investor, OK? Niekoho oslovím, požičaj mi 100 000, OK, pôjde do toho. Aký je rozdiel, keď si požičam kapitál z banky a nesplácam? Zoberie mi banka môj biznis? Ak sa darí, tak super splácam, a ak sa nedarí, tak musím splácať aj tak. A banka má svoje, hej? Pretože viete, vlastniť vlastnú firmu za 100 000, mám 100% kapitálu, je fajn, hej? Čo keď sme sa spojili my dva, ja dám 100 000, vy dáte 100 000, máme spolu 200 000 kapitál, je to viac ako 100 000. Môžem mať inú maržu na tovare, výrobku a všetko a môžem potom urobiť inú konkurencieschopnosť. Môžem, ale čo by to znamenalo, keby som sa s vami dal do biznisu spoločne? A minimálne to, že sa s vami delím o polovicu firmy. Že už to nebude moje. Aj keď sa dohodnem s vami, je to naše. Ja som sa podelil o svoj biznis model, vy dáte peniaze ja na biznis model. Musím sa podeliť o ten nápad. Viete, ako sa na Slovensku podniká najlepšie? V nepárnom počte a 3 je veľa. Viete prečo? Lebo ľudia na Slovensku sa nechcú deliť. Lenže podnikateľ, ktorí rozmýšľajú, majú Slovensku skúsené, sa radi podelia. Lebo ten kapitál je úplne iný. Môžeme sa zhodnúť na to, že požičate kapitál od investora, nájsť spoločníka, s ktorým pôjdeme do toho spolu, je zaujímavejšie ako ísť sám do toho. Ale bohužiaľ 90% ľudí na Slovensku to takto nerobí. Robí to tak, že ide sem. Lebo je to moje, s nikým sa nedelím, tak keď to nepodarí, tak ja to budem splácať ďalej sám.